zatím sa někomu pomáhá to, že možno vtipkuje se spoluhráčom. Niekto je zase taký, že napríklad si zasluchadla hudbu a ide možno do ústrania niekde a počúva si hudbu. A to pôsobí tak, že je proste uvoľnený aj v pohode. Hej. Niekto je napríklad taký, že je zápas napríklad, spadím si do kabiny niekde, možno nejakú vizualizáciu, nejaké dýchové cvičenie. A niekto je taký, že by nám povedal, a čo práve na stále? Ne, robí si srandy proste v rámci toho týmu, pretože ma to utužuje také pohode. Vy musíte zistiť počase, možno teraz to ešte neviete, ale zistite, čo vám vyhovuje. Tomu sa hovorí tak, že predzápasové rituály. Tým nemyslím to, že si dávam červenú lampu už v prvú, alebo idem hlavou nohou na hlavu, hej. To sú rituály, to znamená veci, ktoré vás udržujú v pohode. Máte niekto nejaké predzápasové rituály? Aký je rituál? Bez hodiny si dobre nehrávať. Bez hodiny nehrávať? To je také zvláštne. No to je naozaj tá vec, to je... A co to bude som? Také spirituálne trošku, že ty tomu veríš, že keď máš tie hodinky, že ten rytm lepší, ale garantuje ti, že tie hodiny nebaví na tú výkon žiadne zbyt. Ja myslím, že to je takový čoké. Čo myslím, že rituálne je to, že proste sa udržujete v tej pohode. To znamená, viem, že vyhovuje mi to, že si dám takéto jedlo pred zápasom a naozaj sa dobre cítim, že som uvoľnený pri tom, hej. Tak proste budem možno to jedlo jedám pred zápasom. Vyhovuje mi to, že mám rozpičku takéhoto. Napríklad niektorí profi hokejisti, s ktorými pracujeme, tak oni naozaj, my sme si stanovili nejaké, nazvime to, že ľudí, to znamená robia tie veci pravidelné. Oni napríklad do zápasu a on presne vie, akým spôsobom bude vyzerať jeho rozpička. To sú není náhodné veci. Hej. Napríklad je tímová rozpička, neviem, ako máte väčšinou vy, ale oni si potom dajú, majú rád individuálnu a potom tímovú. A on v tej rámci tej individuálnej rozpičky, on presne vie, čo bude robiť. To není náhodné. To, že presne vie, čo bude robiť, on to drží v pohode do toho zápasu. Je tak, aha, ok, tak budem robiť toto, hej, budem robiť toto a to ma vlastne drží v pohode. Hej. Čiže naozaj, porozmýšľajte nad tým, že čo aké tebe robí dobre, hej, čo vám robí dobre pred zápasom a robte to pravidelne na pravidelnej báze, to vás bude udržovať v takej pohode.